Tu nás obereš vrchnú. Tam spodnú a tu na vrchnú, dobre? Dobre. Lebo keď sa do toho náhodou cap zapre, tak ho máme tu a je to vybavené. To zlomí. Toto neprevalí. Toto je len stienky. Alebo sa naser a namiesto tamtej širokej daj nad seba dve takéto a dve také, aspoň to bude vyzerať rovnako. To nebude nikdy vyzerať rovnako. Ja v organizácii to zlyhalo. Tak, jak ty. Takže rezultát posledný. Máte čo robiť, víte čo robíte. Super. Súdy sú už plné, Díky, že? Broňa. Díky, Broňa. Boha, daj mi vydýchnuť. Môžeš ísť ty? Chci to vyskúšať jednu cestu. Odtiaľ vodu, alebo odtiaľ? Môžeš jak z potoka, vieš, aká to je dolina, to vyniesieš, kým to vyniesieš hore? Mohol si vyskúšať raz to 4 vedrá doniesť. No nemám, lebo Henter ho potrebuje. Som sa ho pýtal, že potrebuje ten kýbel, vieš, aby si mohol riediť do vápna. Kuchyni nemajú nič prázdne. Treba to ale rýchlo, lebo už bude pršať, že? Ešte je čas, ešte nebude pršať. Á, dobre. Čo toto tu je dlhšie? Babi, ešte je čas, ešte nebude pršať. Zamakajte, dobre? Ja som sa s tým hore dohodol. Jaj. Ja ti mám s tým dohodu. A niečo vám prezradím, chcete to vedieť? Áno. On sa na nás pozerá. No. Hlavne na teba. Sedí, nechaj ma dohovoriť do Boha. Dobre. Však sa aspoň zasmeješ, ty vajčák. Pôjde, díky Sedí Vajco. Pán Boh na mraku, húpe s nohami, kúka na nás a rehoce sa. A víš prečo? Lebo sa nevieš chovať. Ako si plánujete život, vy buzeranti. Ďakujem. Ja som oslovil tých pánov dvoch vzadu, ne vás. Čo som ti zase ja povedal, počúvaj. Chovaj normálne, tupec. To už je ináč fakt neslúšené. Už je to trápne, rozumieš, keby to povedal raz za celý deň, to bude taký efekt. Čo som ja povedal tupelovi? Začína to mať grady. Konečne. Konečne to začína mať grady. Števo, ale najlepšie, že je slepý, ja som mu celý čas nič nepovedal. Lenka, prší, netreba kozy dať donútra? No ale však sme chceli, ty si chcela, ja Ale som to sa dávame pýtala, teraz tak. a on zakázal, nie? No. Povedal, že on nám povie, kedy A treba. ideš sa ho opýtať, že si vysvetlíš nejaké nadávky, alebo chýba ti niečo, tak robte si, ja neviem, jak vy chcete. Tak ale chuderi kozy. Vieš, že kvôli takým ľuďom, čo hovoria, že aj kravy sú ľudia a trpia tie kozy. Náhodou bude silný vietor, všetko a kozy to budú utekať, takto s nimi pôjdu, vieš. No. Treba sa rozhodnúť alebo ho úplne začneme ignorovať a budeme robiť jak normálni ľudia a sa chovať tým zvieratom tak, jak treba. Alebo, čo ho priviažeme ho ospod? budeme počúvať a Ako kozu? potom príde a bude kričať, vieš, no. Detičky. Vykempované. Ale Čo to máme? Bude šalatík, barada. musíme ochutnať, keď sa farmár týždňa o nás nestará, sa musíme sa do seba postarať. Pozývam vás na veľkú letú degustáciu. Tu má byť na miesto klobásov. 5-hviezdičkový hotel, denné menu, Zvoní mi mobil. uhorka vo vode. Počúvaj, zvoní mi mobil. Haló? Tu je farma. Momentálne nie sme dostupní, lebo ten diktátor nás zase buzeruje a nemá niečo. Keď nás prestane buzerovať, tak potom vás zdvihneme túto uhorku. Do počutia. Každému rovné mikrofóny a založíme si skupinu. Počkaj, sa pomôžeme. Dobre, zašol, zároveň. Freeze. Áno, Štronzo. Štronzo.